Moje meno je Chodolka Peter, som internetový podnikateľ a blogujem na webe www.chodolka.sk. V dnešnom videu by som vám chcel ukázať taký rýchly rozbor alebo takú analýzu jedného z mojich projektov. Je to webový magazín o pôžičkách Požička.sr a ukážem vám analýzu pomocou nástrojov, ktoré sú úplne voľne dostupné na internete, sú zadarmo, aspoň v tej základnej verzii. A zoznam všetkých týchto nástrojov nájdete vlastne v článku. Na ten článok budem odkazovať vo videu, pokiaľ ste toto našli na YouTube, alebo pokiaľ ste priamo v článku, tak si prejdete všetky tie nástroje a uvidíte, že ktoré som používal. Použijem tu takýto timer, aby to video nebolo moc dlhé, tak nastavím na 10 minút a poďme na to. Takže prvý nástroj je Validation CSS. Tento nástroj nám pomôže odhaliť nejaké chyby vlastne v CSS kóde na našom webe. Vidíme, našlo tu 18 chýb, čo by trebalo opraviť, aby sme ten web, aby sme zlepšili napríklad rýchlosť toho webu alebo nejakú tú použiteľnosť, dostupnosť. Druhým nástrojom znovu od V3C je Markup Validation Service. Ten nám zase pomôže odhaliť nejaké chyby v tom HTML kóde. Takže nie v CSS kóde, ale v HTML kóde. Takisto je dôležité, aby ten HTML kód bol bez chyb, aby bol validný. Tento nástroj nám pomôže odhaliť presne, nám ukáže, kde sú tie chyby presne v tom kóde a čo by sme mali opraviť. No, nejako nám to nejde. Ide. 40 chýb, čo je dosť. Robili sa tam teraz nejaké úpravy, takže si myslím, že to je aj kvôli tomu, predtým tam už toľko chýb nebolo. A tu nám presne ukáže, na ktorom riadku sú tie chyby, v ktorom stĺpci a treba ich opraviť. Tretím nástrojom znovu od V3C je tzv. Link Checker. Tento Link Checker nám pomôže zistiť nejaké také 404 odkazy, ktoré nie sú funkčné. Ja som už predtým, ako som pustil nahrávanie, tak som to dal zanalýzovať, pretože to trvalo asi 4 minúty, tak som nechcel, aby ste čakali. No a tuto sú nejaké výsledky. Vidíme, je tu jedna 404, nejaký obrázok, ktorý asi už tam nebude. Tuto sú nejaké broken fragments. Celkom si myslím, že tá analýza dopadla dobre. Týchto pár chyb by trebalo opraviť určite. Ďalším nástrojom je test použiteľnosti v mobilech priamo od Google. Ako som už písal v článku, vlastne Google začal uprednostňovať v tých mobilnom vyhľadávaní vlastne weby, ktoré sú responsívne. Nie úplne uprednostňovať, že keby máte responsívny web, že tam určite budete na prvých miestach, ale pridal to vlastne do tých faktorov, ktoré ovplyvnia tú pozíciu toho webu v tom vyhľadávaní. Preto by vaše projekty mali byť responsívne, mali by ste si dať záležať na tej mobilnej verzii webu, pretože ten trend je jasný, ľudia stále viac a viac používajú telefóny a tablety na ten internet a myslím si, že za pár rokov návštevnosť mobilných zariadení bude oveľa vyššia ako z desktopových. Takže my si zistíme, že či ten náš web je prispôsobený telefónom. No, skvěle, táto stránka je použiteľná v mobilných zařízení, jak túto stránku vidí Googlebot, takže super. Vidíme to menu, je prispôsobené, je mobilné, tu je nejaký button, je tam responsívna tabulka, takže ten dopadol dobre. Čo tu ja ešte odporúčam, je si otestovať viac podstránok v tých telefónoch, pretože sa mi veľakrát stalo, že som si myslel, že ten web je responsívny a veľakrát niektoré prvky neboli responsívne, ako napríklad tabulky. Takže si zobrať pár podstránok a zistiť si, či všetko tam je prispôsobené tým telefónom. No, prejdeme trošku na takú inú časť toho webu a to je rýchlosť. Ja som o rýchlosti písal už jeden článok na blogu. Rýchlosť je pre Google takisto veľmi dôležitá. A takisto aj pre užívateľov je dôležité, pretože nikto nechce čakať pol hodinu na to, kým sa mu načíta stránka. Tento šikovný nástroj sa volá Pingdom. Vyberiete si túto test from, to znamená, že odkiaľ to bude testované. Pokiaľ máte návštevnosť napríklad iba z Európy, ja mám iba slovenskú návštevnosť,
tak si dám napríklad tento Švédsko alebo Amsterdam, aby to zbytočne netestovalo napríklad z Ameriky, z ktorých, odkiaľ mi vlastne nejde návštevnosť. Tak si dám test now a teraz nám to ukáže, aký je ten web rýchly, page size, vlastne aká veľká je tá stránka a pozrieme sa na to. Takže load time 1.24, čo je výborné. Page size 434 KB, čo je takisto super. Ja sa vždy snažím tie stránky mať pod 1 mega. Niekedy sa nedá, lebo tie obrázky sú veľké. Tuto je nejaké ohodnotenie. Your website is faster than 85%, takže super. A tuto nám to ukáže vlastne nejaký rozbor, čo ako dlho načítava. Hej, napríklad toto 4 načítava 0,3 sekundy a podobne. Ďalším nástrojom, veľmi podobným ako ten Pingdom, je PageSpeed Insights od Google. To nám takisto slúži na analýzu nejakej rýchlosti toho webu. Ukáže nám trošku iné výsledky ako tento nástroj a ukáže nám vlastne aj nejaký report aj z mobilných zařízení. Čo sa mi na tomto páči je, že nám tu presne povie, čo by sme mali opraviť. Eliminujte v obsahu na okrajem kód JavaScript a CSS, zvažte možnosti opravy a dá nám tu znovu nejaká rýchlosť. To je 72 zo 100. Na mobilných zariadeniach sme dostali a na počítači 87 zo 100. Ja som si tento test robil asi pred mesiacom. Mal som tu úplne iné výsledky, mal som tu asi 55 alebo 60. Písal som programátorovi, veľa vecí sme opravili pomocou práve tejto analýzy, práve týchto výsledkov a myslím si, že ten nástroj je veľmi šikovný. No, ďalej prejdeme vlastne z rýchlosti webu na spätné odkazy. Tento nástroj je možno už niekomu aj známy, volá sa Ahrefs a má platenú a neplatenú verziu. V tej neplatenej verzii je veľmi obmedzený, ale niečo nám tu ukáže. Toto sú vlastne, ako pomocou času sme vlastne získavali tie spätné odkazy, hej, počet a jak to prebiehalo. Tuto vlastne, odkiaľ sú tie odkazy, čo je vlastne v tom texte, v tom ankoru, hej, www.sa, Chodolka Peter, samozrejme môj web. Tuto sú, že ktoré domény vlastne na nás odkazujú, české, slovenské, com domény. A je to taká analýza, čo by ste si mali spraviť, ale myslím si, že v tom neplatenom až tak nepovie. No. Čo mám oveľa radšej, ktorý tool, je Backlink Watch. Veľa ľudí ho teda nepozná, ale tam vyhodilo nejakú chybu, nevadí, skúsime ešte raz, obnovíme. Ale na to, že je zadarmo, nám poskytne veľmi peknú analýzu spätných odkazov. Skutočne veľmi, jediné, čo nám tu vyhodí vždy túto reklamu, ale inak veľmi podrobnú analýzu odkazov, ktoré vedú na náš web. Vidíme tuto presne PR, či je to nofollow, follow a všetky domény, ktoré vedú na náš web. Odporúčam skutočne spraviť si túto analýzu pre všetku vašu konkurenciu, zistiť si, že odkiaľ vedú na ich web odkazy. Samozrejme, pomôže vám to pri získavaní vašich nových spätných odkazov. A myslím si, že aj pre vás to je také zaujímavé, či náhodou niekto na vás neodkazoval, o čom by ste nevedeli. Takže Backlink Watch určite odporúčam. Posledným nástrojom je tzv. Nibbler. Toto je taký celkový nástroj, ktorý nám dá vlastne takú celkovú analýzu toho webu. Neberte to už úplne tak 100% vážne. Toto akože je skôr len tak aby ste zistili, či tam fakt nemáte nejaké veľké nedostatky. Inak ja tieto SEO analyzátory, ak sa to nazýva, moc rád nemám. Aj keď tento Nibbler je celkom šikovný, ale treba to brať trošku tak s nadhľadom. Tu nám to vyhodí nejaký report, Facebook page vyzerá, že to nemá to Google page, nemá to Twitter. Code quality, to je to, čo sme si ukázali predtým, že tam sú nejaké chyby v HTML-ku, v CSS-ku. Metatagy sú v poriadku, je tam titulok, je tam description, social interest, vlastne ako to ľudia zdieľajú tú stránku na sociálnych sieťach.
Toto je, aká je populárna, to je asi nejaký Alexa, Alexa číslo vlastne populárne na svete. "41 links have no text describing their destination", tak to by trebalo určite opraviť. To sú nejaké headings. Ako to vyzerá vlastne v telefónoch, na tablete. Má to 404 stránku, kompresia, je tam použitý vlastne Google Analytics, titulky tých stránok. Takže takýto reportík, taký audit trošku toho webu, môže vám to odhaliť nejaké chyby v tom webe a myslím si, že je celkom šikovný nástroj. Takže to je pre dneštok všetko. Stihli sme to do tých 10 minút a keď ste dostali až sem, tak vám ďakujem pekne za pozornosť. Ahojte.